Všetci vo spolok, aby sme sa rozlúčili s našu milovanú demokratickú basu, ktorá po náročnej a útrapnej dvojročnej ceste, kde nemala čo piť, ale si našla padišáka a dolnú zástavku na námestí, neváhala položiť svoj prechlastaný život za nás tu prítomných, ale hlavne za tých, ktorí ju zradili. To sú nealkoholici, škrloši a tí, ktorí odišli na protialkoholické liečenie. Chcem vás tu všetkých srdečne privítať, ale hlavne našu dobrovoľnú skupinu našich muzikantov. Otca i Syna, už sa táto rozlúčka s milovanou basou začína. Drahá naša basa, máš to spočítané. Bola si jak zivý vajec, zrodená. Teraz, milá chasa pani, padni na kolena. Čo nevidíš tú našu milú basu na márach, vystretú a zloženú. Tu zložila svoje unavené kostci. Len vám 2 roky vyhrávala do sítosti, málo ste placili, ona z toho nič nemala. A preto toto natrud vykonala. Zarmúcení stojíme pri márach, z našu drahú zesnulú basu, prišli sme sa s ňou rozlúčiť a spoločného odprovodiť. V duchu muzikantskej zvyklosti,
ktorá nám káže basu pochovávať, ukladáme ju do pivnice kultúráku na dočasný odpočinek, nádej, čo zase za chvíľu bude treba. Ve meno Otca i Syna Ducha Svatého, už sa fašan končí, už nám ide post, nezadržíme ho, ako Pilatus. Kto by si pomyslel, že sa tak skončí, že nám dneska večer patí otočí. Asistovi všetci prajeme sústrac, jedného žehráva, nech sa ide pás. Kapelník tež stojí, celý zrovnený, jak si len poradí, keď vás je nevý. Všetkých muzikantov Simon Velký žal, každý liter vodky, dneska by smakal. Všetci pozostali, však starost majú, ze kuteru basu, zaspokojajú. Ivoj, on ako čudne vypadá. No, to bolo ako mu je zle. Som prichystaná, keby bola čo. To nepovoluje, čo robíš, aj, áno? Dýchaj, dýchaj, lebo to zemrejte. Nebrúj, dýchaj. Za nitka okolo. Počkajte, či z toho moč nebrala? Lebo neviem, či to nebol moč. Nevadí. Vykneme. Na všetko sa dá zvyknúť. Dolores, Dolores, domáce, píše, čo? Naučata v pekle more. Florianková, Florianková. Dolores inferni, však nám trčá z rúšek cverný. A to som nešťastné z pivnice nahoru. Po ceste som stretol moju starú potvoru. Čo sa mi stalo, ťažko sa vypoví. Vykruša kričala dobrému tak lumpovi. Jak sa mám, prátelé, keby ste vedeli? Už nevím, či streda, či ponceli. Bodaj by sme vedeli. Však sme už 2 roky u fifíka neboli. Aj bar zavretý bol kanasek. Čo by trápilo bystra prvého ajda na kolárike. U durty ho bolo zavreté, to pocitovali celé hoštáky. Volá, kedy hľadali útechu u padišáka, však tam boli skoro od skorého rána. Sedzeli tam po cichu, však chytali na schodok zlatú šilu. A druhý zaš čakárny na námestí, tam dostalo veľa smecí. Dolores, Dolores, naučata v pekle more. Dolores inferni, už nám netrčá cverný. Zrušili nám núdzový stav. Zlatej si staré rúška opravde. Bez rúška do šenkov neles. A nekeď nemáš málo peniaz. Prečo si baša milá? Prečo si toľko pila? Basa sa odmlčí, není jej pomoci. Pozve sa všetkým až po veľkej noci. Dolores, Dolores, naučata v pekle more. Pripíme si dobrú slivovičku. A vy zaspievajte pesmu. Už tá snad nebude, korona, korona, už tá snad nebude, nebudeš nám divať,
kričí nad predinem, nebudeš nám divák, nebudeš nám divák, nebudeš nám divák, kričí nad predinem. Rúška ešte máme, nikde ich nedáme, rúška z knihy Spomienka na zlé časy. Zažili sme 2 roky najhoršieho obdobia, kde najhoršie bolo, že všetky šenky nám zavreli. A tak sme celé 2 roky nič nezehnali. Lebo jak starí ľudia hovorili, šenku zežene všetko. Aj táto naša basa 2 roky na jednom mieste bez preložená rozsušená je. Lebo za ten krátky čas, čo je otvorené, nestihla napiť všetkých nás. Najdlhší fašanek zažila, však sa až dvakrát zražená piva dožila. Jediná útecha je pre nú 40-dňový post, potom bude piva dosť. A nakoniec dobrú radu. Parkinson a Alzheimer nepasujú nám. Ale keď už to dojde, tak radšej trochu vyláť, jak zabudnúť vypiť. Amen. A teraz sa pomodlíme letanie k našej zosnulej base. Milí veráci všetkých náboženstiev, ale aj neveráci, čo sa pomodlíme ešte raz letanie za zesnulú basu.
basa naša milá už si celá hnila. Prišli sme sa vyprevaziť a za svatúta vyhlásiť. Keď ty budeš v nebi, ochranuj nás veľmi. Nežijeme preto, aby sme jedli. Nežijeme preto, aby sme nepili a naračno. Aby bolo dostatek alkoholu. Poroduj za nás. Aby sme mali dosť cipenazí. Poroduj za nás. Aby všetké zdravie slúžilo. Poroduj za nás. Od prázdnej fľašky a triezvého stavu. Od prístavu a na neprispôsobilých. Ochraňuj nás, Pane. Od pravidelnej roboty. Ochraňuj nás, Pane. Od nosená rúžek. Ochraňuj nás, Pane. Od zatváraná šenkov. Ochraňuj nás, Pane. Staré víno, mladé ženy. Ochraňuj nás, Pane. Domácu slivovičku, daj nám pása. Aby všetké zdravie slúžilo, daj nám pása. Bole srdci, každý máme alkoholu, odpojáme, aby sme A teraz na záver tu máme ešte oznamy na tento týden. Vítam, detiska, nebehajte mi tu. A dávajte pozor, jak poviete doma materám, kedy majú prísť do kostola. Na spoveď. Tak dobre očúvajte. V nedeľu ráno slúžime
svatejšiu zazesnulú basu, pri tejto smutnej príležitosti môžete získať úplne odpustky za obvyklých podmienek, to znamená prinzit, na spoveď a na svatejšiu. Spovedať budeme celý týden takto. Deci majú zakázané prinzit, však načo, aj tak sa im nechce. Chlapi sa budú spovedať šenku už otvorené, lebo najlepšie si dušu vylejú, keď do nej nalejú. Staré a hluché neostanú doma, majú odpustené popredku. Mladé budem spovedať ja s pánom kostolníkom na fáre, kde budú prijímať aj telo pána. Spovedať budeme dovtedy, dokedy budeme vládať. A na samý konec. Dali sme do toho trošku vás lásky. Pekný večer vám, všetký kolektív, všetký basy. A nakonec ešte hrobár aj a vlajkonosič slúbili, že si dajú k roku nový kabát dušiť. Amen.